Vážení hostia, kolegovia, milí študenti. Je pre mňa potešením privítať vás dnes na pôde Strednej odbornej školy Polytechnickej v Zlatých Moravciach. Na tomto výnimočnom podujatí, na ktorom spoločne oslavujeme 20 rokov Slovenska v Európskej únii. Hneď na úvod mi dovolte privítať pre nás výnimočných hostí, ktorí prijali naše pozvanie a sú tu dnes medzi nami. S radosťou vítam poslanca Európskeho parlamentu, pána Ivana Štefanca. Je dôležité zastaviť sa a zhodnotiť prínos, ktorý členstvo Slovenskej republiky v Európskom spoločenstve prinieslo. Chcela by som preto poďakovať všetkým iniciatívnym organizátorom dnešného podujatia za ich úsilie a našim hosťom za účasť a podporu dnešného podujatia. Dobrý deň, volám sa Samuel Dekret, som študentom Strednej odbornej školy Polytechnickej v Zlatých Moravciach a spolu so svojím spolužiakom Markom Ďurčekom vás budeme sprevázať dnešným podujatím názvom Slovensko 20 rokov v Európskej únii. Na úvod by sme vás radi oboznámili s programom dnešného podujatia. Ako prvý vystúpi inžinier Ivan Štefanec, poslanec Európskeho parlamentu, ktorý nás oboznámi s činnosťou Európskeho parlamentu v súčasnom volebnom období. Dobrý deň, vážená pani riaditeľka, vážený pán primátor, milí priatelia, ďakujem za veľmi krásne privítanie a takisto za organizáciu tohto podujatia. Prvýkrát som tu v takejto honosnej sále, musím povedať, že to budí naozaj veľmi pekný dojem. Som europoslancom od roku 2014, predtým som bol v Národnej rade Slovenskej republiky a predtým som bol zhruba 20 rokov v podnikateľskom prostredí, to je také krátke moje CVčko. A naozaj si vážim toto pozvanie, pretože tá téma, ktorú ste si zvolili a ktorá je témou celého tohto roka, 20 rokov v Európskej únii, je veľmi dôležitá. Práve pri takýchto výročiach je dôležité sa zastaviť, pozrieť sa dozadu, čo to znamenalo pre Slovensko. A práve preto, aby sme sa pozreli dopredu, akú chceme úniu, aké chceme Slovensko v Európskej únii na budúce roky. Pri hodnotení 20 rokov si musíme aj uvedomiť, o čom je tento výnimočný európsky projekt. Chceme spoločne využívať ten náš európsky priestor a zveľaďovať ho. A táto myšlienka, na prvý pohľad jednoduchá, ale kľúčová, stála za vznikom európskej spolupráce. Tým krstným otcom bol Robert Schuman, vtedajší francúzsky minister zahraničných vecí. A práve na deň jeho prejavu sa oslavuje Deň Európy. Je symbolické, že to bolo v máji a je symbolické, že vlastne to najväčšie rozšírenie únie sa stalo v máji. Od 1. mája, ako vieme, budeme si pripomínať 1. mája, to 20. výročie nášho vstupu, kedy sme spolu aj s ostatnými krajinami vstúpili do únie, vtedy pre všetkým s tzv. Novými členskými krajinami zo strednej a východnej Európy. A únia je náš projekt. Je to projekt, ktorý nám zabezpečuje nielen ten voľný pohyb ľudí pre štúdium, pre prácu, že nám zabezpečuje čerpanie zdrojov. Mimochodom, za 20 rokov je Slovensko čistým príjemcom. Každý rok dostávame viac, zhruba o miliardu viac európskych zdrojov, než platíme členské. Pretože Európska únia, priatelia, ak by sme si mali zapamätať jedno slovo, čo to je, tak to je spolupráca. Európska únia je spolupráca a je to šanca na lepší život. A to, čo stále robíme na európskej pôde, je snaha o spoluprácu. Viac ako inokedy si uvedomujeme, že naša planéta je zraniteľná. Nemôžeme sa k nej správať tak, ako doteraz. Že musíme sa starať o naše okolie, musíme sa starať viac o životné prostredie a prijali sme tzv. Green Deal, zelenú dohodu, čo znamená, že v roku 2050 budeme mať uhlíkovú neutrálnu ekonomiku v Európe ako prvý na svete. Už som naznačil, že nie všetky krajiny v tom majú jasno. Zhruba v Európe je to tak, že polovica chce atomovú energiu, druhá polovica nie. Len tí, čo nechcú atomovú energiu, napríklad v Nemecku, kde zatvorili atomové elektrárne, tak vidia, že tá potreba elektriny stúpa a musia znovu otvárať uholné elektrárne. To sú také absurdity. A to, o čom hovoríme na európskej pôde, je vybudovanie tzv. Spoločného digitálneho trhu. A Európa je v tomto naozaj, musím povedať, popredu voči iným častiam sveta. Vybudovanie spoločného trhu, aby sme mali infraštruktúru, legislatívu a zručnosti. No a na európskej úrovni
sa takisto podarilo zo pár vecí, ktorými som sa zaoberal. Týmto už zakončím úvodný vstup, len krátko presne mojou aktivitou. Hovoril som hlavne o tých 20 rokov veľkých témach, ale to, čím sa zaoberám najmä ja osobne, to sú 3 také témy. Digitálna legislatíva, to už som trošku sa toho dotkol, podpora malého podnikania, lebo tí malí podnikatelia sú najväčší a najdôležitejší pre ekonomický rozvoj. A do tretice práve pomoc seniorom, aby oni zvládli tiež tie zmeny, ktoré teraz momentálne zažívame. Tak sa pozerám, že už sme, pani riaditeľka, naplnili ten čas, tak sa teším na diskusiu. Takže ja som zastanca európskej integrácie, pokračovania, ale som aj zastanca tzv. Subsidiarity, aby sa žilo lepšie, aby sme boli súčasťou tohto historického európskeho projektu. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne pánovi europoslancovi inžinierovi Štefancovi za jeho prednášku. Týmto otváram diskusiu na tému, čo robila Európska únia pre mňa. Vážení prítomní, rád by som podal informácie o projektoch, ktoré boli financované z fondov Európskej únie a boli zrealizované v čase, keď inžinier Solčiansky bol vo vedení školy. Podľa môjho názoru, keď rozprávame o Európskej únii a našej škole, je nevyhnutne dôležité spomenúť projekt s názvom Modernizácia a rekonštrukcia učebných pavilónov Strednej odbornej školy polytechnickej v Zlatých Moravciach. V našej škole bol poskytnutý finančný príspevok o výške viac ako 1 430 000 eur. Považujem za potrebné zdôrazniť, že 85% financií pochádzalo z Európskeho fondu regionálneho rozvoja. Škola si tak mohla dovoliť nakúpiť moderné stroje a zariadenia potrebné pre odborné vyučovanie. Chce niekto zareagovať na príspevok týkajúce sa modernizácie našej školy? Rád by som sa pripojil k diskusii týkajúcej sa modernizácie našej školy. Dovolím si zdôrazniť, že naša škola získala aj financie na digitalizáciu vyučovacieho procesu prostredníctvom projektu Školský digitálny koordinátor, ktorý bol realizovaný pomocou Európskeho sociálneho fondu a Európskeho fondu regionálneho rozvoja v rámci operačného programu Ľudské zdroje. Že táto finančná podpora z európskych fondov pomohla našej škole sa ďalej technologicky zdokonalovať, čím sa, podľa môjho názoru, výrazne zvýšila kvalita vzdelávania na našej škole. Vážení prítomní, dovolím si nadviazať na predchádzajúci diskusný príspevok, ktorý sa týkal projektov, ktoré boli spolufinancované Európskou úniou a týkali sa prevažne modernizácie a rekonštrukcie priestorov našej školy. Naša škola sa pravidelne zapája aj do projektov Erasmus+, ktoré sú taktiež financované Európskou úniou. Projekt Rôzne kultúry, spoločná identita bol zameraný na inklúziu a kultúrnu rozmanitosť. Ako môžete vidieť, zúčastnili sa ho okrem Slovenska krajiny ako Maďarsko, Turecko, Rumunsko a Litva. Ja osobne som veľmi rád, že som sa mohol zúčastniť mobility v Rumunsku, takže mám osobnú skúsenosť s účasťou na takomto projekte. Mne ako žiakovi tejto školy dala Európska únia možnosť cestovať, spoznávať nové miesta, nadväzovať nové priateľstvá, ale v neposlednom rade je možnosť dokonaliť sa v cudzom jazyku. Rád by som sa vyjadril k téme Erasmus+, a dovolím si nadviazať na myšlienku Filipa Rajnohu ohľadom tohto projektu, ktorého som sa mohol vďaka Európskej únii aj ja zadarmo zúčastniť. Spolu so žiakmi našej školy sme v máji v roku 2022 vycestovali do Nemecka. Tieto dni, strávené v Nemecku, ma obohatili o nové skúsenosti v oblasti odbornosti, jazyka a aj medziľudských vzťahov. A takisto by som sa rád vyjadril ku téme Erasmus+, a tiež obohatil túto tému mojimi skúsenostiami, konkrétne z Litvy. Naša téma bola Rôzne kultúry, spoločná identita. Som veľmi vďačný, že som sa mal možnosť spoznať kus sveta a zoznámiť sa s novými ľuďmi, spoznať krásu Litvy a takisto aj obyvateľstva. Taktiež som si zlepšil hovorovú angličtinu. A chcel by som vám povedať o tom, že tiež som sa zúčastnil dokopy až 4 projektov Erasmus+. Bol som v Rumunsku, v Maďarsku, v Belgicku a aj tu na Slovensku, keď prišli zahraniční študenti sem. A určite by som chcel teda poďakovať tejto škole a aj Európskej únii. Ďakujem pekne. Vážený pán europoslanec, myslím si, že sa všetci zhodneme na tom, že vzdelanie je v súčasnej dobe mimoriadne dôležité. Vlajková loď vzdelávacích projektov Európskej únie je projekt Erasmus+. Najvýznamnejším zásahom do môjho vzdelania
však bola rozsiahla rekonštrukcia školy, ktorú navštevujem už 8. rok. Základnej školy Robotnícka 25, Zlaté Moravce. Od roku 2019 naša škola prešla radikálnymi zmenami, financovanými z projektov Európskej únie. Kľúčovú úlohu zohrala naša šikovná pani riaditeľka, magisterka Mária Herdová. Pred rekonštrukciami spolufinancovanými z fondov Európskej únie mala naša škola 189 žiakov. V súčasnosti sa počet zvýšil na 277 žiakov. Takisto ako pre vás, tak aj pre nás znamená Európska únia niečo viac. Sme vďační predchádzajúcim generáciám, že nám mladým ľuďom umožnili byť jej súčasťou spolu s desiatkami ďalších blízkych aj vzdialených krajín už od narodenia. Na Slovensku sa vďaka pomoci z Európskej únie vybudovali kilometre cyklotrás, vďaka projektu Cyklotrasy bez hraníc, ktorý je financovaný z fondov Európskej únie. Ako sme už spomenuli, byť súčasťou Európskej únie je veľmi výnimočný pocit. Okrem hrdosti na to, že patríme do veľkej európskej rodiny a spájajú nás spoločné ciele a záujmy, nám táto skutočnosť ponúka množstvo príležitostí uplatniť sa v budúcnosti v oblastiach, ktorým sa chceme venovať. Chcela by som povedať, že táto škola je výnimočná v tom, že sme, keď som pracovala na meste ako vedúci pracovník, sme začali robiť projekty prostredníctvom Európskej únii. Takisto táto škola ešte robila mnoho ďalších projektov aj v oblasti sociálnej, kde sa zaškolovali a zaučali sa aj sociálne slabší ľudia, ktorí nevedeli sa zamestnať. V tomto roku uplynie 20 rokov odtedy, čo sa Slovenská republika stala členom Európskej únie. Naša generácia sa narodila ako Európčania. Keď sa prechádzame po mestách a dedinách Slovenska, často vidíme veľa nových upravených priestorov, budov, hradov a rôznych pamiatok, obnovených či upravených hlavne pomocou financií čerpaných z Európskej únie. Je dôležité a správne uviesť to, že Európska únia a členstvo v nej nám prinieslo veľa dobrých vecí. Pokladám za správne uviesť aj možnosť cestovania a vzdelávania. Počuli sme o projektoch realizovaných na Strednej odbornej škole v Zlatých Moravciach a na základnej škole v Pribinke. Robotníckej, prepáčte. V rámci môjho príspevku som vytvoril video, v ktorom budete môcť vidieť výsledky projektov realizovaných v základnej škole v Želiezovciach. Ako občan mesta Želiezovce a študent na Strednej škole v Zlatých Moravciach by som vám rád priblížil, čo konkrétne EÚ spravila pre mňa a pre nás všetkých. V oblasti vzdelávania sme mohli využiť množstvo príležitostí vďaka programom a grantom poskytovaným EÚ. Tieto financie nám pomáhajú zlepšiť naše vzdelanie a získať nové skúsenosti, čo je pre nás, študentov, obzvlášť dôležité. Priniesli projekty sponzorované EÚ výhody aj vo výučbe? Určite priniesli, pretože z tohto fondu sú financované asistentky učiteľa. Rád by som uviedol, že aj v našom krajskom meste Nitra boli financie z eurofondov použité na budovanie cyklotrás. V uplynulom volebnom období bolo v meste Nitra poslaných viac ako 15 km cyklotrás. Z môjho pohľadu je zdravotníctvo veľmi dôležitá časť infraštruktúry, ktorej by mala byť venovaná zvýšená pozornosť. Ja osobne som veľmi rád, že realizáciou aktivity dojde k obstaraniu zdravotníckej techniky, ktorá bude využívaná pri poskytovaní ústavnej zdravotnej starostlivosti na lôžkových oddeleniach nemocnice. Spomínané projekty podporujúce zdravie obyvateľov sú dôkazom správnej investície. Ďakujem za slovo. Rád by som nadviazal na predchádzajúcich rečníkov a poukázal na niekoľko projektov v obci Nemčinany, ktoré boli spolufinancované Európskou úniou. Podľa môjho názoru je realizácia tohto projektu veľmi dôležitá, hlavne pre starších ľudí a pre ľudí, ktorí väčšinu času trávia vonku, pretože na starom a poškodenom chodníku existuje riziko úrazu. Taktiež, vďaka zrekonštruovaným chodníkom obec vyzerá krajšie. Rád by som vyzdvihol aj projekt s názvom Rekonštrukcia sociálnych zariadení kultúrneho domu v Nemčňanoch. Tieto príspevky boli dobre využité. Osobne verím, že eurofondy sú záchranou pre malé dediny, svedčí o tom konkrétne zlepšenie infraštruktúry celkovej pohody komunity, čo zdôrazňuje dôležitosť týchto fondov.
Podľa môjho názoru nejde len o ekonomický rozvoj, ale aj o zachovanie kultúrnej podstaty a zabezpečenie svetlejšej budúcnosti pre obyvateľov týchto často prihľadaných miest. Naša obec získala finančné prostriedky z eurofondov na projekt s názvom Výstavba novej materskej školy v obci Volkovce. Mesto sa zapojilo v posledných rokoch do veľmi veľa projektov. Môžem spomenúť, sú to projekty v oblasti sociálnej, školstva, v oblasti odpadového hospodárstva a ekológie. V oblasti technológií sa mesto zapojilo do moderných technológií v meste, do manažmentu údajov, e-služby. Čiže mesto sa zapája pravidelne do rôznych projektov, ktoré vyhlasujú sa v rámci regiónu. A tým pádom môžem povedať len toľko, že z týchto peňazí, ktoré nám Európska únia poskytuje na rozvoj mesta, je to vlastne pre blaho všetkých občanov a všetci z tohto môžeme čerpať a môžeme sa v tomto meste cítiť lepšie. Ďakujem. Rád by som sa s vami podelil o môj názor k projektu s názvom Obstaranie záhradných kompostérov pre domácnosti v meste Zlaté Moravce, ktorý bol tiež spolufinancovaný Európskou úniou. Cieľom projektu bolo zabezpečiť 2042 kusov záhradných kompostérov pre domácnosti v našom meste. Realizácia tohto projektu mala taktiež viesť k znižovaniu nákladov na odvoz bioodpadu, zlepšeniu podmienok spôsobu nakladania s odpadom a predchádzaniu vzniku miest s nelegálne umiestnenými skládkami odpadu. Nakladanie s biologicky rozložiteľným odpadom práve týmto spôsobom má viditeľný vplyv na ekonomické zaťaženie mesta, čo prinieslo mestu značné finančné úspory. Rád by som uviedol, že aj ja osobne mám doma komposter práve z tohto projektu. Podľa môjho názoru bol tento projekt úspešný a naplnil svoj cieľ. Dovolím si nadviazať na myšlienku predchádzajúceho rečníka, ktorý hovoril o tom, ako mesto prispieva k zlepšeniu environmentálneho a ekologického povedomia občanov. Podľa môjho názoru, projekt dobudovania systému triedeného zberu a odvozu komunálneho odpadu, ktorého cieľom je zlepšiť podmienky bývania občanov mesta Zlaté Moravce, patriacich k marginalizovanej rómskej komunite, je veľmi dôležitým projektom pre mesto. Rád by som uviedol, že tento projekt a mnoho iných projektov by nebolo možné zrealizovať bez finančnej pomoci Európskej únie. Okrem projektov zameraných na životné prostredie bol v meste Zlaté Moravce realizovaný projekt s názvom Moderné technológie. Cieľom tohto projektu Moderné technológie je zavedenie moderných technológií do procesu vykonávania činnosti verejnej správy. Vážení prítomní, ja osobne som veľmi rád, že takéto moderné projekty boli a dúfam, že aj budú realizované v Zlatých Moravciach. Ďakujem za pozornosť. Na 3. mieste v súťaži Poznáš Európsku úniu sa umiestnila základná škola svätého Don Boska. Na 2. mieste sa umiestnila základná škola Volkovce. A na krásnom 1. mieste a veľký potlesk si zaslúži základná škola robotnícka Zlaté Moravce.